Dnes sa prenesieme do doby, keď sa začal formovať náš národ. Do doby, keď pocítil prvý závan slobody. Strašná vojna sa skončila. Rok 1918 zmenil mapu Európy. Staré ríše sa rozpadli, vznikali nové štáty. Na troskách Rakúsko-Uhorska sa rodí Československá republika. Mnohí verili, že bude spravodlivou a láskavou matkou. Aj Slováci do nej vkladali veľké nádeje. Prišlo však vytriezvenie a všetko bolo úplne inak. Naše rozprávanie bude o štvorici priateľov. Spájali ich spoločne strávené študentské roky, spoločné ideály i duchovná služba evanjelických kňazov. No každý z nich bol iný, každý mal vlastný pohľad na svet. Všetci štyria sa narodili v roku 1888. V roku, keď náš národ smútil za Jozefom Miloslavom Hurbanom. Veľký syn národa odišiel do večnosti, ale už sa rodili jeho dôstojní nasledovníci. Náš príbeh sa začína na konci ich spoločného účinkovania. Priatelia moji, ani neviete, aký som unavený. Unavený zo života. A ešte k tomu je tá moja choroba. Čoraz viac sa mi zarezáva do tela. Pomaly už nič nevidí. Keby nebolo Gaba Rapoša, ktorému diktujem svoje myšlienky, neviem, čo by ma na tomto svete tešilo. Veď sa len neuzatváraj, Martin. Uzatváraš sa pred nami, pred svojimi priateľmi. Povedz, na čo je to dobré? Hlavu hore, priateľu. Aha, pozri, čo som ti priniesol. Z toho nášho skalického červeného. Dáme si tak, ako voľakedy. To ťa určite postaví na nohy. Joj, Pálko, ver či nie, už ani toho sa mi nežiada. Ako si strácam chuť do života. Iba poézia, to je to jediné, čo ma tu drží. K nej sa utiekam, to je môj svet. Stále ti prizvukujem. V prvom rade si kňaz. K duchovnej službe predurčený. Na to treba upriamiť pozornosť. Ba nie len na cirkev zabúdaš. Zabúdaš aj na našu Slovenskú národnú stranu. A o politiku si sa prestal načisto zaujímať. A to len preto, lebo chcem byť uchránený od toho besného revu politiky, ktorá sa derie až v prahu môjho domu. Morálna skazenosť. Honba za majetkom, za ziskom opantala našu politiku. A na tom sa ja podieľať nebudem. Tak, veď už nechajte Martina na pokoji. Myslím, že všetko, čo robí, robí zodpovedne. No a hľadá v tom hlbší zmysel. Nemal by však zabúdať na národ, na jeho práva, ktoré v našej novej republike nenašli úplné naplnenie, tak ako mala na mysli Pittsburghská dohoda. Ľudo, prestaň rozprávať. Dobre vieš, že nerád o týchto veciach rozprávam. My sa stále pozeráme na človeka tým starým spôsobom, našich národovcov. V prvom rade vidíme Slováka a až potom človeka. A pritom človek je stále ten istý. Túži po kráse, po láske, bez ohľadu na národnosť. Tak je. O človeka sa nám treba starať. O jeho duševnú spásu. Naše kroky riadi Boh. Na to musíme pamätať. Podľa toho musíme žiť. Či ste už zabudli na Evanjelium podľa Marka, kapitola 4, verš 35 až 40? Kristus cestoval so svojimi učeníkmi po mori. V tom sa strhla veľká povýchrica. Vlni sa valili do lode, až ju naplňali. A on spal v tyle lode. Zobudili ho volajúc. Nedbáš, majstre, že hynieme? On sa prebudiac povedal moru a pokynul vetru. Zmlkni.
Utíš sa. I nastalo veľké utíšenie. Potom im povedal, čo sa strachujete? Ako to, že nemáte viery. Sámko, zase poučuješ. Jo. Viera. To je veľké slovo. Každý z nás má vieru. V seba, v ľudí, nášho spasiteľa. Lenže život není len o viere. Je aj o radosti, nádeji, optimizme. Priatelia, dnes máme akúsi smutnú náladu. Mali by sme, hádam, okoštovať z toho skalického. Veru, veru. Lebo nie len to, čo Samko povedal v Biblii stojí, ale v Žalme 15, verši 104 je napísané Vinum bonum, letificat cor hominis. Dobré víno obveseluje srdce každého človeka. Ani bratia. No. Na zdravie, páni. Tak na zdravie. Darmo. Dobré je. Ale aj tak si myslím, priatelia, že život stavia pred nás oveľa viac vážnejších tém, než radosnejších a optimistickejších. Zápasíme sami o seba, o svoju dušu a o myslenie našich blízkych. Priznám sa vám, to je to, čo ma v poslednom čase najviac trápi. Len vo vypetých situáciách človek ukáže svoju morálnu silu. Teraz, keď som chorý a pomaly už nič nevidím, rozmýšľam, či to, čo som urobil, malo nejaký zmysel. Čo myslíte? Ocení to niekto niekedy? Neboj sa, Maroš. Isto ocení. Už teraz si ťa ľudia vážia. Stal si sa zástancom slovenského národa. Odkrývaš mravnú skazenosť súčasníkov. A tvoja reč je vždy zaťať do živého. Ďakujem, ľudia. Martin. Ale veď ja ťa stále vidím ako toho zadumčivého študenta, odbojníka z Kežmarku. Pamätáš sa, ako sme mrzli v izbe u Fišla? Alebo ako sme obdivovali tie kežmarské slečinky? Pamätám. A v poslednom období sa čoraz častejšie vraciam do čias, mládeneckých čias, keď sme ešte mohli snívať. Skalica, mesto na Chvojnickej pahorkatine v blízkosti slovensko-moravských hraníc. Toto mestečko remeselníkov a vinohradníkov sa stalo významným strediskom slovenského národného života. V tomto meste uzrel svetlo sveta aj Pavol Neckár, večný optimista, človek veselej povahy, dlhoročný tajomník Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania v Prešove. Svoju odvahu preukázal počas druhej svetovej vojny, keď sa osvedčil ako významný odbojový vedúci pracovník a angažoval sa aj politicky. Prinesme sa spolu do Kežmarku na začiatku 20. storočia, do slávneho mesta s bohatou históriou, s tradíciou vynikajúceho školstva. Kežmarské líceum vychovalo niejedného slávneho človeka. Študoval tu Hviezdoslav, ale aj Pavel Neckár a Martin Rázus. Bývali spolu v jednej izbici, delili sa o svoje sny, o všetko dobré a zlé, čo ich na štúdiách postretlo.
Musíš stále mogať ten smrad? Kto to má dýchať? Fajčíš, vínko popíjaš, pekne ty študuješ. Neviem, čo by ti na to otec povedal, keby ťa takto videl. Čo by povedal? Martin, zapamätaj si. Čo oko nevidí, to srdce necíti. A fajčím preto, lebo je taká zima, že mi až zanechty zachádza. Ten starý fišo zase jej zakúril. Zima je tu preto, lebo si zase okno nezavrel. A nafúka nám snehu do izby ako minule. Ale milostivý, radšej 10 vycmúla, ako by mal okno zavrieť. Zavri to okno. Jo. A! Hundreš ako starý moriak. Neusmieš sa, nezabavíš sa, stále máš nos len v tých knižkách. Už si to všimli aj kežmarské slečinky. Stále sa ma pýtajú, čo je to za kakabus, čo sa so mnou furt vláči. No a čo? Vary mám fajčiť a vínko popíjať. Ak sem doma našim pomôcť a dáku korunu ušetriť, nemôžem lumpáčiť ako ty. Čo? Neviem, kto z nás dvoch je väčší lump. Ty či ja? Martin, povedz mi, čo to bolo za bitku pred tou hodinou gréčtiny? Aká bitka? Jednu som mu flasol a on spadol na zem. He, že by si bol až taký mocný? No poď, hýbaj sa pasovať. No poď. Lukáš. Sily máš, to ti veru musím uznať. Ale povedz mi, prečo si mu hneď jednu flasol? A mal som strpieť, aby mi syn slovenského otca do Panslávov nadával, odrodilec aký si. Ty si hneď hrotový do bitky. Martin, najskôr rozmýšľaj, až potom konaj. Konám tak, ako cítim. A ja už iný nebudem. Ale v živote je všetko inak. Musíš sa vedieť aj prispôsobiť. Čudujem sa ti, že to práve hovoríš ty. Veď vy, Skaličania, ste známi ako dobrí Slováci. Či máme stále ustupovať? Stále sa prikrčať? Stále zaprieť všetko, čo nám je verné? Aj svoju pravdu? Aj svoju reč? Dokedy? Vidíš, Martin, a toto sa mi na tebe páči. Že ty sa vieš pre každú vec tak oduševniť. Poviem ti, všetko, čo človek robí, by mal robiť naplno. Študentské časy boli najlepšie. Martin, pamätáš na Edinburg? Pamätám. A hlavne na tú dražobu. Ty si dal krajčírovi 200 šilingov za ošitie jedného obleku. A ja 3 šilingy za prišitie jednej gombičky. No neslýchaná drahota. Hej, v zahraničí sa dýchá inou, voľnejšou atmosférou. Aspoň tak to bolo, keď sme my študovali tam. A okrem toho, čím lepšie sme poznali cesty veľkých a vzdelaných národov k slobode a demokracii, tým lepšie sme mohli pomáhať kliesniť cestu nášmu, slovenskému národu. Keď páni, ja som nemal to šťastie študovať v zahraničí, preto nemôžem posúdiť vaše slova. Ale myslím si, že každý, kto sa vráti domov, narazí na tvrdú realitu. Tak, tak je. Pred prevratom, pred rokom 1918, nás na našich dedinách skutočne čakalo veľmi veľa práce. Veď farár a učiteľ jediní predstavovali národnú inteligenciu. Okrem tých pár sedliakov, vzdelanejších, ale aj to boli len Amerikáni. Pamätám sa, to boli naozaj ťažké časy. Spomínam, ako sme začínali v tom tvojom Liptove. Thank you.
Očová, obec v údolí Hačavy vo Zvolenskej kotline, pod výbežkami pohoria Poľany, preslávila sa ľudovou architektúrou, farebnými hlinkami, zdobenými drevenými bránami a drevenými stĺpovými náhrobníkmi. Tu sa narodil Ľudový Čenšel. Bol znalcom slovenského jazyka, našu materčinu ovládal dokonale, učil ju na Mikulášskom Hodžovom gymnáziu. Bol autorom slovenskej štylistiky, vedúcim predstaviteľom vydavateľského spolku Tranoscius a podpredsedom Slovenskej národnej strany. Liptovská zem je tvrdá a rodí len veľmi málo, ale tvrdý je aj ľud, ktorý ju obrába. Miestným farárom zastaraný vokátor mnoho neposkytoval a cirkevníci im nepridávali. Dvaja priatelia z nášho štvorlístka zakotvili práve v tomto kraji pod Tatrami. Ľudový Čenšel v Liptovskej Porúbke a Martin Rázus v Pribiline. Nastali prvé problémy, ktoré museli dvaja mladí farári prekonávať. Prvé výzvy, s ktorými im prichodilo bojovať. Do toho prišla prvá svetová vojna. Citlivá duša Rázusa, básnika, na jej výbuch zareagovala veršami. Von lúky vednú, žhavé slnko pečie. Tie lúče ako britké zhubné meče. Len tnú a tnú, hoc tisíc srdc prosí. Páľ vysaje, ak sprchne, čo to rosí. Niec milovania prekus veľkú vinu a hinú púčky, steblá biedne hinú. A zem dopadaná chlebom nezaváň. No co,
Radku, ale máš tu veselo, keď ti tá pribilínska mlaď tak tancuje. Pozdravujem ťa, pán brat. Na zábavu si ti najedú čas stále. A kde si môžu vypiť, tak duplom. Pomaly nemajú čo douziať, ale na tú slopanicu si ti peniaze stále najedú. Alebo si ju potajme doma vypália. No a ty si myslíš, že u mňa v porúbke je to inakšie? Vetí, plotníci pijú ako preteky. A hlavne, keď sa vracajú z Plotnice, z Budapešti alebo z Komárna. Ale radšej povedz, ako si sa tu zabýval. Zabýval? No veď vidíš, museli sme začať gazdovať, aby sme hladom nepomreli. Kto to kedy slýchal, aby sa farár pomaštali tmolil? No, keď chceš niečomu prísť, a ja som pospíjal zajačence, no a chovám, čo sa dá. Ja by som sa do toho nehrnul, keby nie mojej Eleny. Začala z ničoho a primusela aj mňa. A teraz mi v chlieve leží svinia, maštali mi bučia kravy, po dvore mi behajú kurence. No, vieš čo, aj ja mám... No veď poď ďalej. Áno. Ponúkni sa. Viem. Aj ja mám problémy. A s čím? No, pustili sme sa stavať kostol. Slúbila mi ho postaviť martinská firma Hlavaj uličný. Ale tá prekliatá vojna to všetko zabrzdila. A my sa zase trápime so školou. Školdozorca ma postavil predhotovú vec. Buď školu postaví cirkev, alebo bude štátna. A štátna znamená byť maďarská. A to nemôžeme pripustiť. S cirkevníkmi sme začali stavať. Robíme za každého počasia. Vozíme hlinu, tehly sme začali páliť, drevo zháňame a do toho teraz tá vojna. Ale staviame ďalej. Škola musí byť. No, nemáš to tu ľahké. No, ale ja nemám aspoň problém s tými baptistami. Veď práve, táto sekta ti mi prišla do Pribiliny z Ameriky a podľahli jej najmä ženy. No a čo proti tomu robíš? Máš na to nejakú tajnú zbraň? Poznáš ma. Viem byť tolerantný, ale svetuškárov a fanatikov, ktorí vodu kážu a víno pijú, to neznášam. Neznášam to ani v cirkevnom, ani v spoločenskom živote. No, vidíš, samé problémy, len problémy. Čo povieš na nečinnosť našej národnej strany? Je vojna, no a my stojíme so založenými rukami. A poviem ti, práve teraz sa rozhoduje o našom osude. Staré poriadky budú rozbúrané a bude sa stavať na úplne nových základoch. Bodaj by si mal pravdu, Martin, a naplnili sa slová sama Chalúbku. Stojí ešte, stojí Kriváň nad Tatrami. Bude Slovák tým, čím bol medzi národami. Hej, veru, priatelia, nenechajte sa núkať. Skalické víno, to nie je alkohol, ale elixír života. Poznám ja ten tvoj elixír života. Keď si dávkovanie trochu prehral, hneď si skončil pod stolom. Ja? Ho, pod stolom? Nikdy. To boli vždy len špinavé klebety. Aj, priatelia moji, klebeta to je ako choroba. Zahryzne sa do teba, drží a nepustí. Je asi v ľudskej povahe ohovárať, zavádzať ľudí a šíriť nepravdu. Človek malý duchom sa stále niekam driape. Chce byť niekým. A na to používa všetky prostriedky, aby to dosiahol. No a na konci svojho snaženia často zistí, že nie je ničím. Pozerám, Sámko, ozval sa v tebe filozof. Ale život, to nie je filozofia. Život, to je krutá realita. Ale práve život, filozofia učí poznávať život, vysvetľovať ho a odpovedá na všetky otázky. Ja by som s Martinom súhlasil. Keď nejaká babka povie, že som bol v nedeľu na kancli opity, tak jej to nikto nevyvráti. Otázka visí vo vzduchu a žiadna filozofia na ňu nedá odpoveď. Samko, Samko, proti zlým rečiam sa človek ťažko bráni. Zlé reči ťa prenasledujú celý život. Tuto Maroš by hádam
o tom vedel najlepšie rozprávať. Tak, tak. Viera Maroš si ohovárania z nás troch užil najviac. A stále sa to s ním ťahá. No ale už sme mali na tú tému veľa razy rozhovor. Tak. Brezová pod Bradlom leží v údolí potoka Brezová na rozhraní Malých Karpát a Mijavskej pahorkatiny. Pôsobil tu ako evanjelický kaplán Jozef Miloslav Hurban. V takomto prostredí sa narodil Samuel Štefan Osuský, biskup západného dištriktu, profesor na Vysokej teologickej škole v Bratislave. Stál pri zrode evanjelického vysokého školstva. Patril medzi popredných slovenských filozofov a sociológov. Bol predsedom literárneho a filozofického odboru Matice slovenskej a predsedal rôznym vedeckým a odborným spolkom. Musíme byť čistí. Čistí. Bez podlých vášní a čiernej nenávisti. Bo beda vodám, kde sa kalten vmije. A beda rodu tomu prebeda, ak sviežu krv mu jedom podjeda. Duch malichernosti a hriech ambície. Zvúc plameň z očí na tvár nestydnú. Z nej uhádnuť hneď, za čím duša piští. My musíme byť čistí. Nenávisť a zloba, to sú verné spoločníčky výnimočných osobností. Takou osobnosťou bol aj jeden zo šľachetného štvorlístku, Martin Rázus. Ohováranie a politické intrigy prenasledovali túto čistú dušu čistého človeka. Jeho priatelia Šenšel, Neckár, ale aj Osuský to ešte neprežívali. Ešte im tieto zlé spoločníčky života sa vyhýbali. Čakali vo svojich úkrytoch, aby vybehli a začali ich škrtiť. Pozdravím ťa, pán brat. Buď pozdravený. Povedz mi, Martin, kedy tomu bude koniec? Kedykoľvek si otvorím noviny, nečítam o inom, len o tebe. Počúvaj, a ty tomu veríš, čo v nich píšu? Poznáš ma predsa. Veríš tomu? Ja už ani sám neviem, čo je pravda, čo nie. Poviem ti, všetko to vychodí od toho srbského kapitána Dimitrieviča. Neviem, odkiaľ sa tu vzal, čo tu robí, ale zasadol si na mňa, aj na národnú stranu, a pritom som mu nič neurobil. Vieš,
stále si kladiem otázku, či bolo dobré, že si sa dal na politiku. Kňaz má stáť na kancli a nie za rečníckym pultom v parlamente. Máš pravdu. A nechať ten neporiadok v štáte bujnieť len tak. Veď sa pozri, je tu bieda, sociálna aj duchovná. A čo tvoje bratriškovanie sú socialistami? To nemôžeš poprieť. Ja poznám tvoje názory. Cirkev sa má pridržať socialistického programu, pretože socializmus zavrhne materializmus, o ktorý sa opiera len preto, lebo má v ňom výtečnú zbraň proti cirkvi, ktorá schválila nespravodlivé sociálne zriadenie. No vidíš. A práve preto máš toľko nepriateľov. A práve preto vypisuje na teba tie pamflety ten Dmitrievič. Lebo svojimi postojmi nahrávaš práve takým, ako je on. Ale ja už iný Sánko nebudem. A tie pamflety si odlož na pamiatku. Oni budú svedčiť našim dietkám, ako sa chápalo heslo demokracie je z diskuse. Ha. A čomu boli vystavení naši národní pracovníci, aby v záujme republiky i Slovenska presadili do života to, o čo usiloval Tomáš Garrigue Masaryk podpísaním Pittsburghu. No ale ty hádam, nechceš spochybňovať kroky nášho prezidenta. Preto ťa potom nemajú rady. Počúvaj, ich neláska mi neprekáža, ale to, aké zbrane proti mne používajú. Klebety plodia ako huby po daždi, roznášajú ich ako vzácny tovar. Vraj som vypudil českého učiteľa. Čo? Kážem, že za Maďarov nám bolo lepšie. Ha. Dokonca, že vraj na kancli opitý som zaspil. Pane zaspal. Spitý. No musí to byť. Nevie si pravda a spravodlivosť nájsť ľahší priechod do života. Už som z toho všetkého ale veľmi znechutený. Mám chuť povedať, keď ste si ma upiekli. Martin, ale keď je to tak, nepodávaj sa tomu. Musíš sa brániť. Musíš bojovať, veď ty si bol vždy bojovníkom. Veď bojujem. Napísal som pár článkov do Národných novín na to nacti utrhača. A vieš, čo ti on spravil? Zažaloval ma na urážku nacti. A teraz ja sa musím brániť pred súdom. No dobre si urobil. Dobre si urobil a podržím ťa určite ja ako profesor našej bohosloveckej fakulty a aj neckár ako generálny tajomník našej cirkvi. Ďaká. Rozmýšľam, či to všetko, čo robíme, má nejaký zmysel. Mám pocit, ako keby som bol sám proti presile, ktorá sa mi vyškiera zo všetkých strán. Už ďalej nevládzem. A ty si myslíš, že ja nebojujem? Že nebojujeme o naše slovenské vysoké evanjelické školstvo? Čo sa napočúvam? Na čo nám je v Bratislave? Môžu študovať v Prahe? Ako musím obhajovať našu slovenskú vedu a odolávať tvrdeniam, že tu nám nemáme filozofov, vedcov, sociológov? Pozerám, Sámko, ani ty to nemáš ľahké. Má to zmysel, čo sme robili? Povedz mi. Má to nejaký zmysel? Marko, všetko to, čo robíme z čistej lásky pre svojich bližných, zmysel má. A ver mi to, Martin, ver mi to.
Vrbica, kedysi samostatné mestečko, ktoré preslávili garbiarskí majstri a pltníci. Do tohto prostredia sa narodil najvýznamnejší a najvýraznejší člen nášho šľachetného štvorlístka. Martin Rázus. Hlboko sociálne cítiaci človek, ktorý sa natrvalo zapísal do našich slovenských dejín ako spisovateľ, básnik a politik. Bol aj vynikajúci kazateľ slova Božieho. Úctu si vyslúžil aj ako predseda Slovenskej národnej strany. Už jeho súčasníci ho volali svedomím národa. Jeho básne, ako aj celé dielo, boli burcujúcim mementom pre budúcnosť. Jeho slová sa nikdy nerozchádzali s činmi. Keď všetci opustia, prídeš ty, ako tieň z večera. Hodvábným pohľadom nevesty, zrak tvoj ma premeria. Na kameň zatvrdnú objemy, bôľ zmekne na zamet. Pocítim iba, jak dobre mi, tak s tebou osamieť. Srdce ti položím do dlaní a hlavu do lona. S pohľadom na diaľnom svitaní duch môj púť dokoná. Bratia a sestry, po toľkej námahe za národ je celkom pochopiteľné, že menej času a síl mohol venovať cirkvi. Nie, že by si nebol plnil svoje kňazské zborové povinnosti, alebo že by ochladol, alebo sa postavil proti cirkvi, ako sa mnohí mylne domnievali, celým svojím účinkovaním chcel národ zachovať kresťanstvu. Jeho dielo dýchalo evanjelickým svetonázorom. Písal náboženské piesne, básne, modlitby, články, úvahy, ktorých sa kedy tedy zameral aj na problémy cirkevné. Ale keď to všetko zrovnáme s tým, koľko energie venoval problémom národným, nám, ktorí sa cirkevnými problémami zaoberáme a ktorí vieme o schopnostiach a daroch a veľkej energii zosnulého, je nám jasné, že cirkev bola ukrátená. Dopriali sme jeho vzácnej kvality národu. Ale nech nám nikto nezazlieva, že aj my by sme ho boli mali rady na konferenciách, na konventoch, pri riešení spletitých a ožehavých otázkach. Preto môžeme povedať, že my, ako evanjelici, sme stratili v zosnulom azda najviac. Bratia a sestry,
vezmite do svojej ruky ktorúkoľvek jeho literárnu tvorbu. V každej z nich je jediná červená niť. Nekonečne hlboká láska k slovenčine, k ľudu slovenskému. Či keď líči pestrý život svojej doliny, či keď načiera do dávnej minulosti národa, či keď kreslí pomýlený život nášho špatno krásneho ľudu, či keď akoby tušiac svoj predčasný skon skrze mŕtvych odkazuje nám živým, aby sme hľadali to, čo nás spája, a nie to, čo nás rozdeľuje. Ale nezabúdajme, mnoho nám povie, keď cítil začiatok konca. Píše svoj duchovný testament a ten nie je pre svoju rodinu, ani pre svoju stranu, ale pre duchovnú matku, evanjelickú cirkev. Radí pridržiavať sa krásnych tradícií minulosti, ktorej práve slovenské evanjelictvo vykonalo tak veľké veci za kráľovstvo Božie, ako i na roli národa dedičnej. Stavia sa proti formalizmu. Evanjelický kazateľ nech sa neskrýva pred skutočným životom, ale nech je verným svedkom toho, ktorý prišiel zreformovať a zduchovniť celý náš biedny a hriešný život. Drahí priatelia, dnes, keď stojím pri truhle svojho priateľa a spolužiaka Martina Rázusa, kladiem si jednu základnú otázku. O kom to mám vlastne povedať pár slov? O dobrom kazateľovi slova Božieho, spisovateľovi, básnikovi, maliarovi, politikovi? Nie. Poviem vám pár slov o človeku s veľkým čo. Mal veľkú, širokú dušu, ktorá milovala všetkých dobrých a statočných a opovrhovala nečestnými a mravne skazenými. Egoizmus bolo pre neho cudzie slovo. Nemyslel na seba, na dôsledky. Vždy sa snažil byť tu pre všetkých tých, ktorí ho potrebovali. Spájal sociálne s národným. Nekladol duchovné otázky pred potreby tela. Chlieb a veci národné boli pre neho prvoradé. Jeho čistá duša, zmysel pre spravodlivosť, to všetko vystihovalo jeho veľkú osobnosť. Pre mňa, ako jeho priateľa, bolo veľkou cťou, že som sa mohol pohybovať v jeho blízkosti. V súčasnosti, keď sa do popredia derie mamivosť, hrabivosť, ohováranie, ožobračovanie tých najslabších. A proti tomu Rázus bojoval celou svojou osobnosťou. Ako poctivý človek sa snažil pohnúť svedomím národa. A aj keď ním nepohol, určite ním zatriasol. Thank you.
Naše rozprávanie sa chýli ku koncu. Štvorlístok osyrel, jeden lístok odpadol. Zostali len traja verní priatelia. Zostali bez svojho Martina, bez človeka, ktorý im nestihol toľko povedať. Idú na nás ťažké časy. Pozrite sa, čo ostalo z nášho Slovenska. Poliak a zvlášť Maďar odmásal z neho, čo sa len dalo. A Nemci si robia, čo chcú. Hlinkovci im v tom náramne pomáhajú. Musíme sa proti tomu postaviť. Spomeňte si na Martina, čo by asi teraz robil. No určite by nemlčal. Určite by konal a určite by bojoval. Hore hlavu, mládenci. Nezdávajte sa. Kto sa opúšťa, ten prehráva. Ako keby som niekde v diaľke počul Martinov hlas. Zostal verný všetkým spravodlivým. Keď všetci ženú sa kam z bezohľadnom predbehu, na polia diamantov, čo skvostné farby menia, by vzali hojný žolt za trochu presvedčenia. Jak dobre kochať sa v hre, kryštálnej hre na snehu, a dobre zrieť kmit hviezd v noc neistú a bez nehu. Keď ruky hrabivé, zem, úbohú zem plienia, a v očiach zbliskne lesk splnenia snenia, tak dobre odbiť čln a zaveslovať od brehu. Tu, medzi nami. Teraz sa už nebojím. S ním prekonáme ťažké časy. A ja verím, že nebudeme porazení. Zvíťazíme! Milí Liptáci, aj vy ostatní, velice rádi sme k vám došli zaspomínať na časy zašlé a veci skôr minulé. S
Chceme vás pozdraviť a pripomenúť 125. výročí narodenia našeho významného rodáka z Kaličana, národovca, politika, kazateľa a buditeľa Pavla Neckára. Narodil sa v evangelickej rodine v Eskalici 24. januára 1888 v dome na Potočnej ulici, ve ktorom sa neskôr narodil aj politik první republiky dr. Pavel Blaho. Vyrostal jak polosirota s bratrem Ludovítem, s matkou ve skromných pomieroch. Základní vzdelání dostal ve Skalici na gymnáziu, potom odešel študovať na evangelické líceum do Kežmarku a kněžské vzdelání dostal na teologické fakulte v Bratislavie. Mezi spolužáků Pavla Neckára na líceu patrili aj Ivan Stodola a Martin Rázus. On sa projevoval ako národovec, uviedomielý Slovák. Za jeho reč, spiev a kázaní po slovensky byl za monarchie pronasledovaný. Po skončení štúdií byl ustanovený jak kaplan a neskôr kňaz evangelickej cirkvi v Liptovském Trnovci. Do politiky sa zapojil hned po první svetovej vojne v Liptovském Mikuláši a v tom roku byl vymenovaný za generálneho tajemníka biskupského úradu v Liptovském Mikuláši. Za druhé svetovej vojny sa zapojil do protifašistického odboja, podporoval partizánov. V roku 1944 ho místní kolaboranti udali a gestapo ho zatklo a zavléklo do koncentračního tábora v Lipsku v Nemecku. Neměl to jednoduché ani po roku 1948. Byl církevne a politicky činný a pronasledovaný komunistickým režimem. Musel sa utáhnúť a byl jak kazatel v malej dedince pri Liptovském Mikuláši v Ilanovie. Po celú dobu svojho života nezapomiel na svoju rodnú Skalicu na Záhorí a často sa dom vracal. Definitívne dom došel v roku 1959. Žil v ústraní a v roku 1968 byl plne rehabilitovaný. Byl nositeľom mnohých vyznamenaní za zásluhy. Sme na neho hrdí a spomíname na neho s úctou. Zemrel ve Skalici 29. marca 1975 v tichosti bez pocty. Ďalej, ľudé moji milí, či ste to už počuli, aby také pekné baby nemohli nic povedať? Baby sme mi šikovné, však to hned uvidíte. Všetko máme nachystané a včera si tu zaspíváme. Thank you.
Ja vás srdečne pozdravujem v mene všetkých Očovanov. No a my sme veľmi radi, že aj v našich radoch, medzi našimi rodákmi, sa narodil človek, ktorý vlastne zadal príčinu, aby sme sa dnes večer tu mohli s vami stretnúť. Ako sme počuli v dnešnom krásnom kultúrnom programe, títo ľudia to nemali v živote jednoduché, vôbec to nemali ľahké. No a ja sa nazdávam, že to bolo práve z toho dôvodu, že si oni stali do služieb ducha, že si stali do služieb ideálov. A keďže takíto ľudia, ktorí myslia v ideálnom svete a tak aj konajú, to nikdy nemajú v živote ľahké, pretože určitým spôsobom predbiehajú svoju dobu a tak sa zákonite dostávajú do konfliktu s dobou, v ktorej žijú. A tak im patrí určite vďaka za všetko to úsilie a námahu, ktorú v živote vykonali. No, ja si myslím, že práve títo štyria šľachetní, ale určite popri nich aj mnohí ďalší, ktorí takýmto spôsobom žili a pracovali, si zaslúžia našu úctu. A mali by byť snáď pre nás aj takou inšpiráciou, aby aj my sme dneska možno mysleli a pracovali tak, aby naše myšlienky vytvárali podmienky a predpoklady preto, aby tie ďalšie generácie, ktoré prídu po nás, mohli žiť v podmienkach, ktoré budú hodné ľudského rodu. Pretože my to možno ani až tak neuvedomujeme celkom jasne, ale my práve žijeme s plodou myslenia a práce týchto šľachetných ľudí, o ktorých dnes sme tu večer hovorili. Pretože v tých myšlienkach oni budovali to, čo my dneska prežívame. My dneska môžeme sa tu rozprávať krásnou materskou slovenčinou, našou ľubozvučnou materčinou. My môžeme žiť v slobodnej vlasti, ako slobodný a rovnocenný národ v rodine ostatných národov a to je práve vďaka ich myšlienkam, ich práci a ich tvorivej činnosti. Tak verím, že aj my zostaneme verní odkazu týchto našich šľachetných predchodcov a budeme podobne myslieť a pracovať. No a dovolte mi, aby som vás pozdravil aj v mene snáď jednej z najstarších folklórnych skupín, ktoré na Slovensku dodnes aktívne pracujú a to je folklórna skupina Očovan, ktorá tento rok už pracuje 76. rok v dobrej kondícii a s peknými výsledkami. Tak veľmi pekne vám ešte ďakujem za dnešný krásny večer, za vašu účasť, no a dobré pobavenie, umelé prihrášte vám.
vám všetkým v sále. Prichádzame a nesieme vám pozdrav spod bradla z kraja Štefánikovho, ktorý dal svetu popri Štefánikovi aj veľmi významných luteránskych kňazov. Ja si ich prácu osobitne vážim. Žili v tom minulom storočí i v tom predminulom storočí. Aj tú pieseň, ktorú sme vám zahrali na začiatku, keď sa predstavovala Brezová, zapísal ako prvý evanjelický farár Tomáš Hroš. Samuel Štefán Osusky mal interesantný záujem o tom, aby vznikla monografia mestečka Brezovej. Štefánikov otec Pavel Štefánik z Košarisk tiež vystrajal svojho syna Milana do Paríža a Milan si niesol so sebou okrem takmer ničoho aj zbierku čipiek, krásnych bielých čipiek, a mali ju vystavenú vo svojom parížskom byte. Ja si z detstva pamätám, že celý kostol bol modrej, čiernej a bielej farby týchto čipiek a krásnych melódií v biblickej češtine, ktoré žiaľ vzala voda, a takisto vzala voda aj tieto čipky. Ja si ich preto nesmierne vážim, pretože oni popri tej svojej kňazskej úlohe sa venovali veľa ľudí. Vážili sa to, čo ľudia vytvorili na dedinách, a ctili si to. Málo kto vie, že na Štefánikovej svadbe, nie na Štefánikovej svadbe, ale na svadbe jeho sestry Olgy, hral vychýlený primáš Samko Gudík. Tam sa asi spoznali, potom neskôr ho Štefánik pozýval do Prahy, do študentského spolku Detvan. Čiže asi tam je tá nejaká niť, ktorú hľadáme. A dnes vám prinesieme z tohto kraja taký skromný obrázok, ktorý sa nám podaril zrekonštruovať toto leto. A v podstate je to rekonštrukcia podľa videí, ktoré sa podarilo nahrať Slovenskej akadémii vied. A je zaujímavé, ktoré boli zaujímavé hlavne tým, že zobrazovali alebo zachytávali tanečníkov, muzikantov. O muzikantoch sa vždy hovorí, že sú veľmi nehybkí, ale nie je to pravda. Budete vidieť tancovať niektorých potomkov uja Papánka, Ivana Papánka z Brezovej, ktorý hráva v tejto muzike ešte pred 20 rokmi. Takisto budete vidieť pravnúka Ondreja Pagáča, manželov Horňačkovcov z Priepasného, Kadleca a Rolničky, ktorých takisto zaznamenal pás. No a na videách sa nám podarilo na našu veľkú radosť objaviť aj Samka Dudíka, ktorý bol vychýrený tanečníkom popri tom, že hral, a takisto aj jeho syna Jaroša. Príjemný kultúrny zážitok. Thank you.
Thank you.
Vážení priatelia, milí hostia, sme veľmi radi, že ste prišli sem k nám do rodiska významného Slováka, významného nášho rodáka Martina Rázusa, ktorý sa zapísal do našich slovenských dejín ako spisovateľ, básnik, politik, aj ako vynikajúci kazateľ slova Božieho. Už jeho súčasníci ho nazývali svedomím národa a jeho dielo bolo mementom pre budúcnosť, ktorú žijeme my dnes. A ja verím, že to svedomie zostalo v každom z nás. Na záver sa vám predstaví domáci folklórny súbor Váh s tancami z Východnej.